A dneska budeme hrať Emergency Hamburg. Ups. Dáme play. Fúda, čo sa tu deje. Môžeme. Táto hra je... Táto hra je veľmi náročná na grafiku. To znamená, že preto mám takýto zvláštny avatar. Tieto čiary tu nemám, ale dobre. Tu si môžete vybrať. Buď budete Fire Commander, Emergency Doctor, Rescue Service alebo Fire Department. Ja by som chcel byť Fire Commander, ale keďže mám len 661 XP, môžem si vybrať buď toto alebo toto. A ja si vyberám toto. Dám Start Shift. A už som tu. Ako vidíte, toto je moja hodnosť. Tu je moja hodnosť. 1, 2, dve čiarky a 1 bodka. Takto to funguje. A tu tak je Wehi Cycles. A tu tak mám toto. Tam spawn. A ono by sa malo tu objaviť. Yes, je tu. Ale moje najobľúbenejšie miesto na čakaní je tu. Tu, keď vidíte hore prvými schodmi. Vybehneme tu. A toto je moje najobľúbenejšie miesto. Tu na tomto tlačidle sa vyzlíkate, že helmet, respirátor. Ale ak pôjdete hasiť, vždycky si dajte helmu aj respirátor. A najlepšie na tom je to, že keď niečo začne horieť, tam ten alarm sa rozbzučí. Takže je to super. Takže mne tu stačí len čakať a čakať a čakať. Ale nebudeme tu čakať. Táto tyč funguje vlastne na to. Viete, ako funguje asi tyč. Slide down Ečko a idem. A to tak hneď vybehnem. Naskočím do auta a idem, hej? Klasika. A tu potom vám bude písať, že medical. A oni zatiaľ len potrebujú len takúto lekára, záchranu. A keďže C-čkom si otváram inventár, dám si phone, emergency, a keďže je tu 11 policajtov, 4 hasiči a nikto iný. Nikto iný tu nie je, pohodička, nikto iný. Absolútne nikto tu nie je. A to akože fakt. Teraz chvíľku počkáme a možno sa tu rozhúči alarm. Ten alarm bude pípať všade. Tu, aj tam hore. Tu je takýto hydrant. Tento hydrant funguje tak, že si dáte fire hose, C-čkom otvárate inventár. Dáte e-connect a to je teraz pripojené k tomu hydrantu. A vy teraz môžete, dáte sa najlepšie strikať v prvej osobe a hasíte. Hej? Takže je to klasika. A keď si to chcete vypnúť, že zásah skončil, tak dáte toto. Tu je takýto napríklad špeciálny hasičský autobus, ktorý stojí 20 000 XPčok. A teraz už ide sanitka. To znamená, že toto tu, čo tu píše, teraz už sa rozhýbala sanitka a za chvíľu tu príde. Za chvíľu tu prejde sanitka. Teraz my akože čakáme, oblečieme sa, nech sme vždy pripravení a no, v noci vždycky horí, väčšinou v noci horí. A T-čkom Q-čkom dávam smerovku
zapínam svetlo L-kom, map, N, B a N-čkom vypínam motor. Takže dám N a zistiť, ako sa zapínajú majáky. Horn ako horn. G sú takéto smerovky. F, aha, áno. Tak a už mám hotovo a teraz už len dám... No a teraz akože ak dám tečko, začne to trúbiť. Instantne. Teraz mi stačí už len čakať, to je fakt. Akože táto hra je nudná, aj by som povedal. Lebo čakám, tu môžem byť tento hasič, vodič kamiónu, čo je drahé. A oil was spilled the road. A teraz idem upratať olej. Idem na to, idem, zapnem toto. Nech som rýchlejší. A toto je úplne klasické. Hoci je to firemné auto, firma vám neplatí na opravy. To znamená, že všetko si musíte urobiť sami. Neviem prečo tam ten akože autobus nezastal. Keď vidí, že tu idú hasiči. Upsi, niečo tam bolo. Musíme ísť rýchlejšie. Najrýchlejšie auto, ktoré je v tejto hre, Najrýchlejšie auto, ktoré je v tejto hre, je taký malý športiak, ale také hasičské auto. Nikde inde nepočujem. To znamená, že by sme tu mali byť sami. Lebo na takéto misie fakt akože sa to ani nevypláca, ale je to celkom zábavná misia. Keby ma tento typek nechal napríklad prejsť, veľmi by mi to pomohlo. A teraz, ako vidíte, tam je toto, taká ona, a ja tu teraz odbočím. Hej! Predbieha. A teraz zastavím, vystúpim a použijem toto, čo používa tam ten hasič. To je toto. Musím najprv zabezpečiť opravu. Nasypem tu piesok. Ešte. A za chvíľu by to malo byť hotové. Keď to úplne všetko posypem pieskom, už je to hotové. Ako vidíte, nasypem tu piesok, hotovo. Nasypem tu znova piesok, lebo ten piesok ako keby to zničí. A ja tu ešte to tu nasypem. Tak, musíte poriadne klikať a už je hotovo. Potom dáte C-čko a potom, zatiaľ tu nič nie je, tak si dáme takú malú pauzu, lebo zatiaľ sa tu nič nedeje. Za chvíľu som späť. Tú benú tašku, sú tam lyžiarky, preto som sa ťa pýtal, že kde je. Takže pozri sa, čo je tam. Takže vyberí. Ďakujem. No, nič sa asi nestalo, tak sa asi vrátime na stanicu. Škoda. Tak sa vrátime na stanicu. A ideme naspäť. Odbočím. Dáme. Teraz sme tu. Kde sme? Tu sme. Pôjdeme sem. A na tejto križovatke zabočíme tu doprava. Typek má napríklad BMWčko. Ja BMWčko nemám, zarábam si na ňo takto. Toto je úplná klasika. Takto keď prejdete, keď sa len zatvárajú, tak je to ešte v pohode, lebo vlak ešte nestihne prísť.
A teraz ja si musím naštudovať. Áno, to bolo tam rovno. Áno. A môžeme sa takto vrátiť na požiarnu stanicu. Veľmi rýchlo, lebo ja už mám mapu skoro na spamäť zapamätanú. To znamená, že mapu nepoužívam. Ale ak ste začiatočník v tejto hre, určite by ste mali mapu používať. To je veľmi potrebné používať mapu. Takže, tu tak už hneď, tu tak vidíte toto okienko. A tu tak teraz môžem prísť. Prejdem tu. Zabrzdím. Ešte. A tu tak sa mi otvorí rampa. Lebo toto je len pre hasičov a zachránku. A toto je super, lebo to tu nebolo. To tu pridali. Že ja tu môžem normálne takto vojsť do toho a nemusím tak spreducovať. Veľa ľudí teraz potrebuje medical emergency, ale keďže ja som hasič, nie medical emergency, no to sa teraz mnou celkom ťažké. Ideme. No a pozrite, tu je napríklad záchranárske auto. Toto je to moje. Dám pečko. Ešte vám ukážem také zaujímavé veci, ktoré sa nachádzajú na hasičskej stanici. Ako napríklad, áno, tu si vyberáte vehislé, vozidlo, tu tak, nie. Tu končíte a začínate shift, tu dáte Ečko a môžete dať N-shift alebo dačo, neviem, jak chcete. A tu sú skrinky. Fire tape. A tu si môžete vybrať fire tape, cone, ako toto, a warning beacons. To akože je celkom fajn. No a tu napríklad tu je kamoš hasič, hej. On má vyšší level, to znamená, že má viac ako keby veci. On má vyšší level, lebo ako vidíte, ja tu mám bodku a 2 čiarky. To je základný rank, červený. Potom je žltý a taký... Nie, je najprv červený, tak je žltý a tak je až biely. Nie, biely. Počkaj. Nie je to. Ja už som zabudol. Hej, už viem. Je to červený, biely a nakoniec... Počkať. Čo sa tu deje? Niečo sa mi tu nepáči. Fire broke out. A idem dole. Rýchlo. Takto, ideme na zasah, bežíme. Ten typek to čakal, on už tu nie je. Ideme. Musíme ísť rýchlo na zasah. Poď. Otváraj. Trúbka a ideme. Rýchlo. Musíme stihnúť to. Musíme to stihnúť. Čím skôr to stihneme, tým to bude lepšie. V tejto hre existujú strašne nedobrí ľudia, ktorí vám zastavia cestu. Napríklad, ja som raz išiel cez tunel, že na zásah, tak jak teraz, a proste sa predo mnou postavil kamión, hej. Výborne. To bolo hrozné. No, toto bude už asi posledný zásah, kde budeme pracovať. Rýchlo tam prefičíme. Samozrejme, tu keď dáte si Quick Radio Z, môžete zavolať posily. Nejak mi to teraz absolútne nejde, toto riadenie. Dobre, a to ešte nacvičíme. Chcel som povedať, že tam horí. Musíme sa tam rýchlo dopracovať. Ale, áno, ako som hovoril, tí ľudia sú tu fakt zlí. Teraz tu napríklad horí farma. Lebo ako vidíte, tu sú tak polia a tu tak horí farma. Ako inak. Vždycky horí farma. Nikdy nič. Teraz máme šťastie, že dačo horí. Môžeme tu tak rýchlo prísť. Zaparkujem, vyskočím, bežím. Dám Cčko, dám fire hose, dám Ečko a môžem začať hasiť. A už idú. Počujete? Už idú. Za chvíľu tu bude niekto ďalší. Horí teraz tu takto stánok. Ale dohasíme tento stánok a to bude asi pre dnešok všetko, lebo nič iné tu už nemáme čo robiť.